Na začiatky si tak spomínam, že boli dosť veľmi ťažké. Na Metodovej všetko sa prerábalo. Bratom Salesianom sme pomáhali všetko budovať, počnúť od herne cez kaplnku. Takže to bolo pracné, ale potom už to bolo krásne. Salesiani tak prehlbili moju vieru. No na nové stredisko sa veľmi teším a teším sa spolu s mladými a verím, že viacej mladých tu bude chodiť a že budú mať z toho radosť. A Metodová mala také svoje veľmi krušné začiatky, lebo vlastne robilo sa stále v takých nejakých prestavbách. Ja si myslím, že ma naučili jednému úžasnému vzťahu s Bohom a takisto to potom sa prenáša aj do vzťahov s ľuďmi, takže určite mám veľkú radosť. A Metodová to potom bolo také spoločné dielo všetkých s veľkým elánom a entuziasmom sa ľudia do toho pustili. Salesiani mi dali predovšetkým istotu. No veľmi sa teším, len žijem v nádeji, že to bude furt tu dýchať, že to bude plné mládeže. A spomínam si, keď som mal asi 7-8 rokov, tak som bol na stanovačke a potom sa tu začal stredka. Na omše sme vždycky chodievali ministrovať a tak. Myslím, že SDB v značnej miere v podstate mi pomohli teda k mojej výchove osobnej, aj hlavne nejaký ten duchovný rast, kontakty s ľuďmi. Teším sa a očakávam, že to tu bude fajn. Tak najväčšiu ako takú spomienku mám, keď som sa prvýkrát spovedala u Salesianov, u Don Joška Luskoňa. Očakávam, že veľa príde mladých a veľa rodín. Chodím tu preto, lebo tu mám veľa kamarátov. Môžem sa s kým porozprávať, je tu sranda a teraz tu je celkom pekné. Ja som začal chodiť na stredka k Janimu Žiakovi a Lukášovi Margitovi. No a celkom dobre to tam bolo, keď to mám porovnať Metodovú a tu. Tu mi to prišlo také lepšie, lebo bolo tu ihrisko aj lepšie, no kalčeto a herňa. To Radka očakávam, že to bude aj lepšie i bude tu možno viac priestorov. No a že sa posunie Prešov dopredu. Chodím tu od svojich 6 rokov, priviedol ma sem brat, viac menej z donútenia. Chceli to aj rodičia a teraz tu chodím rád, sám od seba, lebo sme tu taká dobrá partia a vždy mám taký dobrý pocit, keď tu prídem.